zahrám túto pesničku. Počkej, starý to. Už moc. Asi si dáme tohoto krvá, alebo bibinku. Ale asi dáme bibinku, hej bibinu. Dám si tento. Ne. Dobre. Mám to tu. To som dobre zahral. Dostal 2 headshoty, bro. Dobre. Poďte. Musíš to dať. Ne, ale tak. Ne, to vyhráme. Poď. Dobre, je mŕtvý. Dobre. Dobre, máme dark drop. Super. Dostalo dobre. Tak, máme si Axa. Ak sa hrá? Tak sa pozrieme na Axa. Čo hráš Axa? Ukáž. Oh. Pozor. Kde je Axa? Axa je tu. Dobre, tam je. Zabite ho. To kto je? Ale ako dosť dobrý ten kamu je. To čo robí ten Sprite? Ne, Axa prehral. Čaute. Axelka. To práve hral. Docela dobrý. Poďte. Dobre, ty máš Ember. Kde tam robím Edika. To si čo zabereš? Dobre, poďte. Docela sú slabí títo. Ale moji hráči nie sú slabí, on má Ember, má
hotel. Ja mám Edika. Ja pôjdem odtiaľto, dobre? Poď Edik. Dobre, Edik je milý. Edik je dole. Dobre, a Spike je dole, ešte Lily. Či nie Lily. Poď. Jahoda jedna. Tam je jahoda. Ja ju volám jahoda. Poď sem jahoda. Poď sem Lily. Choďte po nej. Dobre. OK. Dobre. Kde ste? Poď. Spike je vyšupnutý. Dobre, idem na Edgara. Edgar sa nehýbe. Kde je Lily? Musím sa trošku liečiť. Ale Edgar nemá liečenie. Skoro. Dobre. To čo dal? Prečo sa hnia? Dobre, potrebujem pomoc. Zabili ma. Ne, to je jeden. To vyhrajú oni. Tento není moc silný. Je doslova dobrý brawler, ale nie je to dobrý Fang. Na toto úplne nie je dobré. Vidíte, lebo zabili. Nedávajte si Fanga na takéto mapy, lebo to je zlá mapa. To nie je dobrá mapa. Dobre. Ja napíšem ok. Dobre, poďte. Už poďte do ryti. No, nemám. Ja neviem, ja mu nerozumiem. Poďte hrať. Poď. Ne, baza. A poď. OK. Začne. Dobre. Dobre. Ne, idem sa zahrať Roblox, čo Maxa. Dobre, ideme hrať Robloxíček. Dobre, čaute. A končíme s videou. Čaute.